Dobrý deň, ja vás všetkých pozdravujem. Dnes si budeme rozprávať o novolúnii vo Vodnárovi. To sa udeje už 29.1., čiže v stredu o 13:38 a bude na hrote 8. a 9. domu. O čom bude? Lebo bude veľmi transformačné pre nás všetkých a hlavne s veľkým posolstvom. Novolúnie je čas, keď si môžeme stanoviť nové ciele, urobiť nové rozhodnutia, pohnúť sa pred v určitých oblastiach nášho života. Keď sa novolúnie nachádza vo Vodnárovi, tak prináša so sebou energiu slobody, nových nápadov a nečakaných zmien. Toto novolúnie je pre nás informačne veľmi výživné, preto možno nepôjdeme až tak chronologicky planetu po planete. V podstate pôjdeme, ale je nutné to tam spájať hneď od začiatku. Takže sa vám budem snažiť vysvetliť a v tých obrázkoch, ktoré sú v rámci videa, aj ukázať, aby ste si to vedeli predstaviť, čo sa vlastne s nami bude počas týchto dní diať. My máme novolúnie na hrote 8. a 9. domu. To znamená, že sa osvetľujú hneď dva domy. Ešte stále je silnejší a dominantnejší ten 8. dom, pretože tam máme v čase novolúnia okrem teda Slnka, Mesiaca, ešte aj Pluto s Merkúrom vo Vodnárovi. To znamená, že toto spojenie je veľmi silné a nesie pre nás všetkých silný transformačný podtón a hlboké uvedomenie si pravdy. Zároveň aj odhalenie niečoho veľmi podstatného a pravdivého, čo pred nami mohlo byť doteraz skryté. Témy, v ktorých sa toto celé objavenie uskutoční, sú vzťahy, ktoré máte v rámci partnerského života, alebo aj vzťahy, ktoré máte v rámci pracovného života. Ale vzťahom sa tu vníma aj keď ste vy versus vaša spoločnosť, firma, ak ste majiteľom firmy. Otvorí sa téma dôvery v rámci vzťahov, či už pracovných alebo osobných, ďalšieho smerovania v živote, ďalšej spolupráce a s tým objavením nových impulzov aj možností nastavovania nových hraníc. Uvedome si, v akých sme kolektívnych energiách od novembra 24. Tam sa nám premiestnilo Pluto, ktoré vytváralo prvú opozíciu s Marsom, ale išlo z Kozorožca potom do Vodnára. Saturn a Neptún sa posunuli do priameho chodu v Rybách. Jupiter naopak sa premiestnil do spätného chodu v Blížencoch a Uran máme v spätnom chode v Bíkovi. Na prelome rokov 24-25, respektíve do 25. pred mesiacom, sme vstupovali s opozíciou druhou, Mars tentokrát v Levovi a Pluto už vo Vodnárovi. To už konflikty nabrali vyššiu eskaláciu, respektíve krízy v rámci osobných vzťahov alebo pracovných vzťahov už naberajú na obrátkach. Veľmi veľa vzťahov si teraz prechádza krízami, veľmi veľa ľudí si prechádza vnútornou frustráciou, ktorú nevedia zvládať, prehodnocujú, čo budú robiť ďalej, akým spôsobom sa posunú v živote ďalej, či už v rámci práce, či už v rámci vzťahov, alebo seba samých, alebo v rámci svojho podniku. To všetko je v 8. dom. Teda týka sa aj financií, aj dôvery, aj intimity, aj spoločného fungovania, aj nastolenia nových hraníc v rámci spoločnej cesty. Proste toto celé je 8. dom. Každý z nás to vníma v inej sfére svojho života, ale každý z nás je v nejakom bode prehodnocovania, zvládania vnútorných frustrácií, niekto strachov z budúcnosti alebo nejakej neistoty. Ale toto novolúnie má dosah aj na 9. dom. Pretože som spomínala, že je na hrote 8, 9. A dokonca je vo Vodnárovi. Teda ponúka nám, doslova nás volá, že prichádza možnosť nového pohľadu, pre niekoho doslova pomoc zhora v rámci ťažkej situácie. Pretože prichádza možnosť uvedomiť si pravdu, získať nový pohľad, dostať novú informáciu, nové poznanie o danom probléme. V jednom dychu povedané dostávame dar objektivity. Máme možnosť pozrieť sa a pripustiť si, že náš rigidný a striktný postoj nebol a nemusel byť ten správny, že sme sa mohli v minulosti mýliť a vo veľa prípadoch sme sa asi aj mýlili, inak by sme teraz neboli v tomto štádiu prehodnocovania, krízy alebo hľadania riešenia alebo pravdy v rámci nejakej záležitosti.
A ja vám teraz ponúknem spolu s tým odkazom novolunia vo Vodnárovi nový pohľad. Ak ste v nejakej kríze, osobnej, partnerskej, pracovnej, krízy sú na to, aby vám ukázali, čo vo vašom živote nie je v poriadku. V tarote by sa dala táto situácia prirovnať karte veže 16. Čiže zatresie sa s vami zem, čo nie je stabilné, padá. Väčšina ľudí na túto situáciu, keď sa s nimi zatresie zem, reaguje strachom, prirodzene, lebo nechceme, aby spadlo niečo, čomu sme venovali veľa energie, času alebo investovali do toho nejakým spôsobom. Ale tá väža nemusí spadnúť. Ak získame odvahu, a to je práve to Pluto v tom 8. dome vo Vodnárovi, a vojdeme do hĺbok toho problému, teda sa nebudeme báť vlastných tieňov a strachov a s Merkurom získame jasnejší pohľad a nové informácie, ktoré sú pre nás v danej téme kľúčové. Aby sme mohli ísť dovnútra toho problému, k tomu nám bude pomáhať Jupiter z 12. domu. Aj keď je teraz ešte retrográdny, o to lepšie, lebo je v blížencoch. Berte toto novolunie ako možnosť pochopiť, prečo sa daný problém stal, prečo ste teraz v tom bode, kde ste, čo vás tam doviedlo, pretože s týmto novoluním dostávate dar z hora na to, aby ste získali kľúč a možnosti riešenia. Ak ste ochotní prijať druhý pohľad, to je v tom ten kľúč. Saturn nám ale rozpráva, len to príjmi a uvedomuj si, ale ešte nekonaj. Zbytočný chaos by vznikol, ešte nekonaj. Toto novolunie je najmä o vnútornej premene a o vnútornom uvedomení. Pluto v 8. dome nás zavedie do našich hĺbok a s Jupiterom v Trigone v 12. dome je to uvedomovanie si seba a svojho postoja na základe či už minulých skúseností, lebo sme v spätnom chode, alebo skrz naše sny, lebo sme v 12. dome, alebo skrz intuíciu, keďže sme v 12. dome pre tých, čo sú lepšie napojení. My do tých hĺbok nepôjdeme vedome. My tam pôjdeme skrz naše sny, skrz naše uvedomenia. Pre niektorých, skrz ľudí, ktorých stretnete v danom týždni, môže sa vám dokonca aj ozvať niekto z minulosti, kto sem príde len kvôli tomu, aby ste si niečo uvedomili alebo uzavreli nejakú starú tému. Ale bude to mať stále pre vás to posolstvo, pochopiť niečo a odhaliť niečo veľmi dôležité pre vás, aby ste mohli napredovať lepším, pozitívnym smerom v rámci vášho života a budúcnosti. Čiže stále je to o tom odhalení skrytých pravd, ale zopakujem znova, vo vašom vnútri alebo v našom vnútri nerobte nič ešte. Žiadne vážne rozhodnutia, žiadne pevné stanoviska, ak k tomu nie ste vyslovene tlačení okolnostiami a veci môžu počkať, tak nech čakajú. Toto ešte nie je ten čas. Najmä ak ste v nejakej kríze, si sadli so šefom, kolegami alebo partnerom, partnerkou a ideme si to vydiskutovať. Ešte nie je to ten moment. Aj keď áno, môžete sa cítiť tlačený ísť veci riešiť, ale pozor, tam máme ten Saturn, ktorý hovorí, že ešte to nerieš, ešte to nedávaj von. Spracuj si to najprv sám v sebe so svojimi emóciami, lebo máme Mars v Rakovi v spätnom chode. Seba nastav, pretože je vhodný čas si uvedomovať, ale ešte nie je vhodný čas konať. Teraz tí múdri budú tí trpezliví. Platí to na úplne celú škálu nášho života. Nenechajte sa zmiasť, lebo teraz je veľmi veľa omylov a omylných informácií. Nenechajte sa zverbovať doslova nikým a ničím. Zostaňte len pozorovateľmi. Ešte nie je vhodný čas konať ani zachovávať nejaký pevný postoj. Je to ale dobrý čas na to, aby ste pomaly dostávali aj iný pohľad, získavali objektivitu a tým pádom odhalovali aj niečo. A tá objektivita je tá kľúčová. Ale zase hovorím, vy musíte byť ochotní ju prijať.
Vodnár to je revolúcia, ale v prvom rade v našom myslení. Nemôžem ja chcieť robiť vonkajšie zmeny, keď ešte ja som v starom spôsobe myslenia z éry kozorožca, lebo Pluto tam bolo 16 rokov. Teraz si len my máme uvedomiť, že náš pohľad, naše nastavenie, naše fungovanie pravdepodobne neboli tie správne a jediné, s veľkou pravdepodobnosťou neboli. A že keď chceme niekam smerovať, to bôž ako skupina alebo ako pár, tak nemôžeme ísť v rámci jedného pohľadu a jednej ideológie, ale musíme pripustiť aj názor tej druhej strany alebo tých ostatných ľudí. Od nás sa v rámci toho novolunia chce len jedna vec, aby sme boli otvorení tomu inému názoru, aby sme boli ochotní počúvať, aby sme boli ochotní vnímať, prehodnocovať a hrať sa s tými myšlienkami a príjmať zmeny. A práve v tomto je to novolunie vo Vodnárovi pre nás transformačné, pretože ideme do éry, kde si uvedomíme, že na svete sú oveľa väčšie a vyššie hodnoty a princípy, ako tie, v ktorých sme teraz žili veľakrát s omylom, posledných 18 rokov, pretože sa nám po 18 rokoch aj niečo vracia severný úzol do Rýb a južný do Panny a bude tam 18 mesiacov na to, aby nás naučil, čo je skutočne nutné, čomu skutočne sa oplatí venovať pozornosť a energia a čomu už nie. Ale v tom pôjdeme v rámci nasledujúceho roka 25 a ešte kúsok roka 26. My si teraz len uvedomujeme, my sme ešte len úplne na začiatku, preto hovorím, že ešte nie je čas konať. My si teraz len uvedomujeme, doslova sa zobudzame z našich starých presvedčení, opúšťame niektoré naše staré presvedčenia a v rámci roka potom budeme môcť opustiť niektoré naše zaužívané každodenné rutinné úkony, ktoré môžeme prestať robiť. Pre niekoho žiaľ budeme opúšťať aj niektoré spoločnosti, ľudí, pretože proste získame tamto vyššie vedomie toho, že sa jednoducho neoplatí dávať do niečoho niekoho energiu. A to sa nás týka všetkých. Teraz sa od nás v rámci novolunia chce, aby sme zmenili svoj postoj. Pretože ten rigidný spôsob nás doviedol tam, kde sme. Väčšina v kríze, či už vnútornej, že máte vnútorné nejaké pnutie, ale veľmi veľa ľudí aj v rámci vonkajšej krízy. Okrem toho, že máte vnútorné strachy, tak ešte aj riešite buď partnerskú alebo pracovnú krízu. Teraz sa ale spája deň s nocou, to je novolunie, pretože je to konjunkcia mesiaca a slnka. V novom veku, to je to Pluto vo Vodnárovi, s novým myslením Merkur vo Vodnárovi, s Plutom. Čiže prichádza nová éra, a tí, ktorí sú ochotní príjmať zmeny, to budú mať ľahšie. Tí, ktorí sú tvrdohlaví a ťažko im niečo povedať a vysvetliť, títo žiaľ budú mať komplikovanejšie, ale tie energie pohnú s každým jedným z nás. Pluto, ako som spomínala, nás ťahá do hlbok uvedomovania si, že nie každý ale bude mať odvahu tam teraz ísť. Bude sa to diať našťastie prirodzene, pretože nám tam bude veľmi pomáhať ten spomínaný Jupiter. Pre niekoho to ale aj tak môže byť frustrujúce, najmä pre tých, ktorí majú tieto aspektácie v nepekných na vaše znamenia, že nepohodlne sa môžu cítiť samotní vodnári, pretože sa novolunie deje u vás doma s tým Plutom a ešte nie ste zvyknutí na tie energie Pluta. Nepohodlne sa môžu cítiť ale aj bíci. Tam to budete mať ako kvadratúru a s tým Uránom to nemusí byť úplne skvelé. Nepohodlne sa môžu cítiť v niektorých prípadoch aj levy a škorpióni, pretože tam vám to novolunie bude robiť opozíciu alebo kvadrát, ale zmeny pocítia aj panny a ryby, pretože k vám prichádza severný a južný úzol, hej, čiže všetci, čo máte slnko, mesiac alebo ascendent v týchto vymenovaných znameniach, len hovorím, že tam bude nutnosť spracovávania si asi s dlhším dobehom. Že tam môžete cítiť väčší odpor od seba k tomu novému uvedomovaniu si. Ale opäť to závisí od veľa faktorov, kde máte napríklad, ak máte mesiac dobre aspektovaný tým novoluním alebo Merkur,
tak to nemusí byť vôbec zlé. To neznamená, že teraz, keď ste bík, lev alebo škorpión, tak to bude pre vás ťažké. Ja by som to povedala tak, že každá húsenica chce byť motýlom, ale nie každá už je ochotná dobrovoľne ísť do toho procesu transformácie, hej, pretože je to o trpezlivosti, o čakaní na správny moment, niekedy o bolesti a nutnosti prijať aj niečo, čo sa doteraz odmietalo, hej, pretože sme boli dlhoročne v nejakých postojoch, v nejakom nastavení mysle a teraz sa zrazu od nás chce, aby sme zase niečo prijali nové. Tie veci sa proste dejú, budú diať, tie kolesa osudu sa roztočia veľmi rýchlo. Ono už o pár dní po novolunii, 3 dní po novolunii je Urán už sa dáva do priameho chodu v Bíkovi. To bude prvé roztočenie veľkých kolies. To je presne ako keď si predstavíte nejakú sústavu kolies vo veľkých hodinách, kde jedno koleso roztáča pomaly celý ten systém. Hej. Čiže ono už sa naozaj zobudzame. Naozaj sa zobudzame s tým novoluním vo Vodnárovi a nie každý to môže brať v tom úplne pozitívnom zmysle. Pre každého z nás bude to zobudzanie, tá transformácia istým spôsobom náročná, pretože prijať iný postoj, iný pohľad nemusí byť veľmi pohodlné pre každého. Ale práve o tom to je. O tom je tá transformácia. Vodnár to je to znamenie inovácia, pokroku. Čiže ak chceme začať uvažovať inak, tak musíme opustiť niečo, čo sme doteraz považovali za nemenné. Hej, že tam to nejde na 2 stoličkách sedieť. Ale tie nové názory, tá nová viera, to, čo nám osvetľuje to novolunie, ten 9. dom, tak tam môžeme prichádzať k novým poznaniam, ktoré budú mať pre nás v dlhodobom horizonte veľký význam. Čiže dovolte si skúmať nové pohľady, ktoré vám doteraz ani len nemuseli prísť na myseľ. Buďte otvorení v diskusiách aj sami so sebou o rôznych témach. Dovolte si príjmať aj nové názory. Keď sa nebudeme báť pripustiť iný pohľad, tak dostávame do ruky ten kľúč na možnosť opráv a riešení toho, čo teraz v našom živote nefunguje. Niekto naozaj tam môže, že sa bojíte, obávate sa o svoju budúcnosť, riešite si financie, lebo to máme stále 8. dom, nejaké zdieľané v rámci rodiny alebo v rámci podniku. Teraz vám naozaj môžu prísť nové zdroje príjmu, môžu vám prísť nové možnosti riešenia krízových situácií, môžu vám prísť nové možnosti nastavenia hraníc, novej spolupráce, či už v rámci rodiny, vzťahov alebo práce. V hĺbke nás je tá odpoveď skrytá, tam je tá objektivita a vďaka tomu Plutu a tomu Jupiteru v 12. dome tieto dni nám bude poskytnuté získať ten pohľad. Bez toho, že by ste to robili nejakou chcenou, násilnou formou, tak by to malo prísť veľmi prirodzene, ako prirodzené uvedomenie si, alebo u niektorých skrz nejaké stretnutie s niekým, alebo nejakú správu od niekoho, alebo z nejakého zdroja, pretože sme vo Vodnárovi, čiže môže byť aj skrz internet alebo telku, že budete niečo sledovať a proste bude tam niečo, čo bude pre vás impulzom a budete mať pocit, že je to doslova odkaz len pre vás. Celé to novolunie je o odhalení alebo uvedomení si nejakej skrytej záležitosti, odhalení nejakého tajomstva, po ktorom je tam tá ponuka regenerácie a možnosti opravy. Aby sme boli lepšie napojení na ten astrálny svet alebo na ten vesmír a prijímali tie informácie, k tomu nám bude pomáhať Neptún a Venuša v 10. dome v Rybách, ale najmä ten trigon Jupitera, ktorý nám bude robiť z 12. domu s blížencov vlastne pekný aspekt na to novolunie. Prečo hovorím, že nie je čas konať? Pretože tam máme kvadrát Saturna, ale v tomto zmysle je pomáhač. Pretože sme v období veľmi veľa klamov, seba klamov a ten Neptún v Rybách s Venušou v Rybách nás môžu aj ošaliť, doslova, že oklamať v niečom a tam nám je dobrý trest ten Saturn v Rybách. Je aj realita, ktorú musíš vedieť, príjmať a spracovať. A ja ti len dávam, ten Saturn hovorí, nový pohľad na to, aby si tú realitu mohla vidieť.
ale ešte stále nekonaj. Môže tam byť jemný kontrast medzi tým, čo si želáte urobiť, to je ten Jupiter, alebo želáte mať, a tým, že ešte nie je vhodný čas konať, že tam je rozpor, tam narastá frustrácia, lebo ten Saturn hovorí, že ešte nie. Pretože ešte v rámci tej ukvapenosti a rýchlosti a s tým Marsom v retrográde v Rákovi by sa zase tá väža postavila zle. Lebo by sa nepostavila rozumne, nepostavila by sa na základe faktov, postavila by sa na základe ilúzií a postavila by sa na základe frustrácií. To je ten Mars v tom Rákovi. A tú väžu už nechceme. Už chceme, aby tie vzťahy boli bez kríz, aby to naše myslenie, aby tá situácia celá v rámci spoločnosti bola stabilná a pevná, aby my sme boli stabilní a pevní. Preto hovorím, že je to čas na prehodnocovanie a získavanie nových pohľadov, ale to prehodnocovanie tam je počiarknuté. Pretože my dostaneme nový pohľad a budeme musieť spojiť náš s tým novým. Nie, že zase uletieť len k tomu druhému pohľadu. A v tomto bude náročné a tamto bude tá výzva. A preto ten Saturn hovorí, že čakaj a postupuj pomaly. Aby teraz to nebolo o tom, že na niečo som prišiel heuréka a idem zmeniť svet, lebo zase by to bolo len chaos. Saturn je nám tam teraz veľkým pomáhačom, aby sme sa nenechali uniesť vlastnými emóciami, vlastnou horlivosťou, aj keď sme dostali nové poznanie, aby sme proste nerobili nejaké hlúposti. Ale aby sme zostali reálni, pozerali sa na svoje smerovanie v živote a išli do toho života stabilne, aj keď pomalšie, ale o to stabilnejšie. Pretože ten Saturn nám hovorí, že tu ešte máme povinnosti, máme byť zodpovední, máme sa pozerať na dlhodobé záväzky, máme sa pozerať na dodržiavanie nejakého status quo, na nejaké dodržiavanie poriadku. Ešte nie je ten čas. Ešte tam musí byť kontrola niečoho vyššieho, ako sme my sami. A pochopíte na konci tohto videa, prečo nie je ten čas. Nenechajte sa tam zlákať tou frustráciou. To asi je také upozornenie do tohto týždňa, pretože tá kvadratúra Saturna a Jupitera tam môže sa znova teraz ukázať ako tlak, či už vo vzťahu alebo v práci, ale ten pociťujeme dlhodobo od Vianoc, on tam je. Čiže ono to len v podstate narastá alebo sa to drží v nejakej kulminácii. Môže tam znova prísť počas toho novolunia, to sú také momenty, spln alebo novolunie, kedy sa ako keby tie energie, tak nejako si ich viac uvedomujeme, sa znásobujú, čiže môžeme tam mať teraz rozpor, že máme plniť očakávania nejaké, ktoré sú na nás kladené, či už od vzťahov, alebo od nadriadených v rámci práce, alebo od spoločnosti a podobne. Ale tam treba len dávať si pozor na to, aby sme neutiekli do toho zmätku, pretože to môže byť aj o tom, že my si myslíme, že tí ľudia majú od nás očakávania. V tomto je ten Neptún zradný s tou Venušou, lebo nás ťahá aj do omylov. Preto aj ten Saturn hovorí, že ešte nerobte ešte žiadne rozhodnutia, žiadne postoje, pretože my sami sme pod tlakom vnútornej frustrácie, to je ten Mars v Rákovi, to na nás na všetkých vplýva. A teraz ten Saturn nám urobí ako keby vonkajší tlak, že môže tam byť aj vonkajšie nejaké zábrzdenie situácií, ale zatiaľ ešte počas toho novolunia sa od nás chce, aby sme boli trpezliví, aby sme pracovali na tých svojich cieľoch systematicky, aj keď nemusíme hneď vidieť výsledky, aby sme dôverovali svojej vnútornej múdrosti, ale zároveň, aby sme sa držali reality a povinností, ktoré tu máme, aby sme viac pozorovali okolo seba, čo sa skutočne deje a nebáli sa veci pomenovať pravými slovami, aby sme sa nenechali viacej klamať. A hlavne nám ten Saturn hovorí, aby sme vedeli rozlišiť medzi skutočnými cieľmi a medzi idealizmom. Tam treba brať ohľad na tú Venušu a Neptún v rybách v 10. dome, lebo sú v tom istom dome, kde je Saturn. A už sa k ním blíži severný úzol. V čase novolunia on už bude na 0,5 stupni rýb, čiže už bude otvárať dvere a kráčať do
do rýb. Venúša v rybách a Neptún v rybách, to je veľmi jemná duchovná energia. Môže sa tam objaviť túžba robiť niečo zmysluplné, čo je v súlade s našimi hodnotami, s našim duchovným smerovaním. Všetko to znie super, ale aj tak je tam stále Saturn skôr ako ten pomáhač a realista. Aj keď pre niektorých môže byť ako obmedzovač, ale bez neho by sme sa práve mohli stratiť v tom nereálnom budovaní niečoho, čo by sa nám v budúcnosti mohlo ukázať, že vôbec nemalo zmysel. Pretože teraz je veľa tej snovej energie. Venúša s Neptúnom je klamlivá kombinácia. Je to veľmi príjemná kombinácia v rámci nejakej situácie vo vzťahoch, že teda ste k sebe súcitnejší, ste k sebe jemnejší, pravdepodobne si proste dokážete nerobiť zle, aj v rámci či už krízy na pracovisku, alebo v rodine, alebo v rámci partnerstiev. Ale je to aj energia, kde sa môžete strátiť v rámci vlastných ilúzií, že môžete mať očakávania, a to tam mali hlavne strelci, mám pocit na rok 25, pozor na prílišné očakávania, aby ste proste si neuleteli na tom, že si idealizujete niektoré veci a možnosti a situácie. A to majú aj ryby dlhodobo, že dokážete žiť v seba klame, tak zvlášť vám teraz ten Saturn je veľký pomáhač, lebo vám otvára veci a dvere, ktoré nechcete vidieť, ale je nutné ich vidieť. Pre ostatných, ktorí sú zase príliš striktní, máte napríklad mesiac v Kozorožcovi, alebo slnko v Kozorožcovi, alebo v takýchto tých tvrdých znameniach, tak tam zase tá Venúša s Neptúnom môže dať taký väčšiu jemnosť, väčší duchovný taký náboj, silnejšiu intuíciu v rozhodnutiach, že tam to môže podporiť. A takej tej potrebnej jemnosti na to, aby ste sa nebáli ísť po tej vlne jemnosti. Ale hovorím tam, v každom prípade tam ten Saturn vnímam ako veľký stabilizátor. Spomínala som, že už otvára dvere severný úzol do rýb z Barana. Je to tak po 18 mesiacoch, kedy nás poloozváhy Baran učili, aby sme sa od toho obetovania posúvali k väčšej rozhodnosti a zastali si seba. Tak čo sa teraz od nás bude žiadať najbližších 18 mesiacov, keď bude severný úzol v rybách a južný v Panne? No ja som to už načrtla. My ideme kolektívne do väčšieho zmyslu života a chápania života. Otvára sa nám nová brána, kde zisťujeme, čo je skutočne pre nás dôležité na náš rast a na náš život aj tu v realite. To nie je žiadne uletenie si do stratosféry, ale jednoducho budeme počas tohto roka meniť svoje každodenné rutinné návyky. Zistíme, že prílišná kritika, prílišné upínanie sa na nejaké zemské záležitosti, jedným slovom to poviem, naučili sme sa venovať strašne veľa energie a času hlúpostiam v našom živote a tým pádom nám unikajú tie podstatné veci, pretože nám hlavu zapretáva milión zbytočných detailov. A k tomu nás bude učiť teraz najbližší rok a pol, že v rámci toho severného úzla v rybách budeme lepšie napojení na tie skutočné hodnoty, na to, čo je naozaj dôležité pre ten život. Prestaneme venovať svoju energiu a čas veciam, ktoré nám len uberajú tú energiu a čas. A môžete mať ten pocit, že ako keby sme mali toho času stále menej a menej. Napriek tomu, že žijeme v modernej dobe, veľa vecí za nás robia stroje, napriek toho času máme menej a menej. A tento rok si začíname nastupovať na cestu si to uvedomovať a my potom počas roka, hlavne v lete, budeme veľmi veľa triediť. Aj v rámci toho, čo robíme na každodennej úrovni, čomu sa venujeme, ale aj v myšlienkach, čomu sa venujeme, čomu dávame pozornosť a energiu, komu dávame pozornosť a energiu. Veľmi veľa ľudí budeme triediť tento rok, opúšťať niektoré skupiny, alebo naopak pôjdeme k nejakým, ktoré nám dajú to nové vedenie a vedomie. Upúšťame od potreby kontroly a dokonalosti
pretože získavame lepšie pohľady. Jednoducho konečne ideme do éry rýb, v tomto poviem, v rámci severného uzla a budeme opúšťať tie hlúposti. Jedným slovom povedané. Hej. Budeme viac dôverovať vlastnej intuícii a vyššiemu plánu. A budeme sa menej sústrediť na detaily. Pretože uvidíme ten život v širšom pohľade, v tom skutočne dôležitom. Zároveň nás ten severný úzol bude aj učiť k tomu, aby sme akceptovali nedokonalosť. My sme si veľmi zvykli byť kritickí a ten severný úzol nás naučí, že nikdy naozaj venujeme pozornosť zbytočným veciam. A očisťujeme sa od toho zbytočného perfekcionizmu, od toho zbytočného analyzovania a kritiky. To znamená, že veci, ktoré mohli byť pre nás až toxické, aj keď to slovo nemám rada, ale toto upúšťame. Hej? A niektoré aj vzorce správania púšťame. Každý to bude mať inak v rámci toho roka. Niekto sa naučí delegovať úlohy, že nemusí všetko robiť sám, lebo zistí, že nie on to robí najlepšie. Ale to je zase to uvedomovanie si toho vodnára. Čiže tam hovorím o tom, ako je dôležité dodržiavať postupnosť toho vesmíru a že ten vesmír je proste... Všetko má svoju postupnosť a svoju danosť. Akože nič neokabatíme v tom živote a my si najprv musíme uvedomiť a prejsť vnútornou transformáciou. To je teraz to novolunie vodnára, aby sme potom sa mohli naučiť robiť tie veci aj v praktickom živote a to nás zase bude učiť tento rok. Zároveň sa budeme viacej času venovať sebe, svojej duši a svojim vnútorným hodnotám. Budeme sa učiť súcitiť a odpúšťať, ale ono to samozrejme pôjde cez transformáciu, ktorá asi nebude veľmi príjemná. Ale teraz sa vrátim k tej Venuši v konjunkcii s Neptúnom v tých rybách v 10. dome. Ten Saturn nás tam teraz drží na to, aby sme neboli emocionálne ovplyvnení názormi druhých. Či už je to v rámci našej práce, v rámci nášho vzťahu alebo nášho životného smerovania. Zároveň si pre niektorých aj upozornenie dávajte pozor na niektoré veľmi výhodné transakcie a ponuky, ktoré sa zdajú byť zrazu príliš dobré na to, aby boli pravdivé. Aj k tomu nás tam bude učiť ten Saturn. Ale ja som spomínala, že tam budeme mať aj Mars v Rákovi. Mars v Rákovi v spätnom chode bude počas novolunia v 1. dome. To znamená, že nám bude prinášať potrebu hlbokého prehodnotenia toho, ako zvládame vlastné emócie, ako sa vyjadrujeme voči druhým. Môže tam ísť v rámci každého z nás o vnútorný boj medzi tou potrebou konať a túžbou sa stiahnuť. Hej. To je ten Mars v Rákovi. Proste teraz mám vystrediť, alebo teraz a v podstate človek je viac ticho, narastá v ňom frustrácia, až potom buchne. To je nebezpečenstvo retrográdneho Marsa v Rákovi, žiaľ. Ale to nie je jeho úloha. On nás ťahá do seba už od začiatku januára a v rámci aktuálneho rozloženia planét v nás spúšťa teraz skôr frustráciu a nespokojnosť, ktorá ale teraz počas toho novolunia môže byť viditeľná ostatným, pretože sa bude ten Mars nachádzať v 1. dome. Naše konanie môže byť teraz ovplyvnené počas toho novolunia skúsenosťami z minulosti alebo konaním na základe minulosti, že sa niečo dialo, pretože Mars v Rákovi bol už v roku 24. On potom išiel na chvíľku doleva a znova sa vrátil do Raka, čiže bol asi mesiac v Levovi, 6 týždňov a potom sa zase vrátil do Raka kvôli tomu, aby sme si my doriešili nás. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že preto ja hovorím, že ešte nie je čas konať a tu je ten ďalší kľúč k tomu, pretože veci, v ktorých sme alebo z ktorých teraz môžeme byť frustrovaní, nie sú nové. To sú staršie nánosy, ktorých sa potrebujeme zbaviť a vyriešiť si ich hlavne sami v sebe. Kým to budeme riešiť alebo konfrontovať s niekým iným. Neuvážené konanie, emocionálne, rýchle, prudké konanie, ktoré proste nikdy nič dobré neprinieslo a neprinesie,
je to tá zle spracovaná, nakumulovaná energia vnútri v nás, ale tam je to dôležité, že kým my chceme niečo riešiť smerom von s niekým, čiže zase sa vrátim do tých kríz, lebo tých je teraz veľa, či už máme vnútornú frustráciu alebo krízu s niekým, s niečím, že nám niekto vadí, máme pocit, že tam je nejaké pnutie v rámci či už rodinných vzťahov, partnerských alebo pracovných, tak skôr kým to budeme riešiť von smerom, tak si to máme upratať v rámci vnútra v sebe. K tomu je ten vodnár nutný, uvedomiť si ten druhý pohľad, pretože teraz by sme konali len na základe emócií, ale nevyriešených emócií u nás. Že by sme chceli, doslova by sme prehodili opicu, alebo len vyliali nejakú svoju zlosť a frustráciu na niekoho iného, čo by nič dobré nedonieslo. My si teraz máme uvedomiť, čo je toto v nás, čo nám spúšťa ten nepokoj, prečo sa teraz cítime ohrození, frustrovaní, nervózni alebo vystrašení, aký je to kód, ktorý tam je, sa u nás spúšťa a k tomu nám bude poskytnutý ten druhý pohľad, pretože získame obraz vlastne seba samých. A presne tá dynamika o tom hovorí, že Mars sa vrátil preto do Raka, aby sme si najprv upratali u seba doma v rámci našich myslí, emócií. Ak nezvládnete vlastné emócie upratať si u seba doma, tak tá energia Marsa, pretože Mars sa potom vo februári pretáča do priameho chodu a postupne bude prechádzať Rakom, až zase vojde doleva a utvorí tretiu aktivačnú opozíciu s Plutom. A keď hovorím aktivačnú, lebo to je v rámci trojopozície, hej, prvá bola november, druhá bola 31.1., čiže tá frustrácia narastala, emócie eskalovali, zúrivosť v ľuďoch proste kypela v januári a keď nezvládneme tie emócie v rámci seba, teraz tým novým uvedomením, ktoré nám poskytuje to novolunie vo Vodnárovi, tak potom, keď sa v apríli dostane Pluto do opozície s Marsom v Levovi, tak to môže byť veľmi nepríjemná opozícia. Veľmi krízová. Akože tam nezvládnuté emócie sa dostávajú von, lebo Mars v Levovi dostane odvahu to všetko vyzúriť von. Jednoducho povedané, ak sa nám nepodarí upratať si vlastné emócie a postoje a vnútorné konflikty v rámci seba samých, tak v apríli môžeme byť ako odistená mína, hej, ktorá proste v návale nejakých nezvládnutých emócií alebo nejakého tlaku, ktorý sa vytvorí tým Plutom na Mars, jednoducho buchne a povie aj to, čo by nechcela povedať, alebo narobí viac škody ako úžitku v rámci vzťahov, práce, čohokoľvek. Preto je tam ten Saturn, ten pomáhač. Ešte nič nerob, lebo ešte by si to v rámci tých nezvládnutých emócií viac pokazil, ako niečo vyriešil. Čakať ideálny stav, čakať a pozorovať, ako sa to bude diať a skôr sa sústrediť viacej do seba, pretože teraz by aj tak čohokoľvek sa chytať bola zbytočná energia. Najprv si človek musí upratať svoje priority, premyslieť si, pretože teraz veľmi veľa ľudí koná v rámci chaosu a nezvládnutých vlastných vnútorných emócií. Počas toho novolunia chcem len upozorniť, že môžu pri situácie takí tí skúšači, ono to tak ľúbi v rámci týchto energií, môžeme byť viac citlivejší na kritiku, príjmať ju, lebo je to Mars v prvom dome, budeme veľmi citliví, keď nám niekto niečo povie. A tam je tá tendencia konať impulzívne v rámci emócií nezvládnutých. Nenechajte sa vyprovokovať, nenechajte sa oklamať, doslova oblbnúť. Buďte trpezliví, nebojte sa vyjadriť svoje pocity, ale vyjadrujte ich rozumne, nie pod návalom zlosti, ale analyticky. Môže to byť tiež týždeň, kedy sa budeme viac sústrediť na svoj vnútorný svet, čo je vhodné. To sa aj odporúča. Viacej sa sústrediť samých na seba, skôr ako začnem robiť nejakú akciu smerom veľké kroky v rámci kariéry alebo životného smerovania. A teraz veľmi dôležitá informácia. My máme retrográdny Urán v Bíkovi v 12. dome.
Uran v 12. dome nám hovorí jednu podstatnú, toto som si nechala ako perličku k záveru, pretože on nám hovorí, veci sa dejú aj bez vášho pričinenia. To dôležité sa točí aj tak. Tie kolesa osudu idú. Teda zmeny, ktoré budú mať dlhodobý vplyv na naše podvedomie, na náš duchovný vývoj, to sa celé deje aj bez našich zásahov. Tam tie sudičky proste si pradú, tie svoje vretienka, aj bez toho, aby my sme niečo dôležité teraz robili nejaké dôležité kroky. A zase preto je tak dôležité čakať. Počkajte si na to správne roztočenie kolies. Nehovorím, že máme byť úplne pasívni a dať si kolu a popcorn, ale na tie zásadné kroky a rozhodnutia je ešte rozhodne čas. Teraz je to čas analýzy, pozorovania, pretože nemá dôvod, aby sme sa museli do všetkého rýpať, nepotrebuje všetko našu priamu aktivitu, nie je na to vhodná doba. Múdry človek si počká na vlastnú príležitosť. Urán nás v rámci tej svojej retrogradity ešte počas novolunia bude ťahať k starým nevyriešeným témam. A to zase vidíte, že on do priameho chodu pôjde, až keď odznejú energie novolunia, až 3 dni po novolunii. Môžu sa objaviť nečakané prekvapenia, ktoré sa spájajú s financiami, hodnotami alebo sebavedomím, pretože on je na hrote 12. domu. Ale len kvôli tomu, aby sme dostali silné, náhle uvedomenia, či už cez sny alebo cez vnútorné prebudenia, ktoré nás majú viesť novým smerom. Čiže Urán s Jupiterom veľmi veľký pomáhači, teraz rovnako tak. V niektorých v nás môžu vyplávať skryté talenty, nové záujmy. Môžeme mať potrebu izolácie, ale to je prirodzené s tým Jupiterom v retrográde, s tým novoluním a s tým Plutom v tom 8. dome. Pravdepodobne budeme viacej pociťovať potrebu byť v takom tichu a viacej premýšľať o sebe, ale to nám len pomôže k väčšej psychickej pohode. Tento Urán sa nám tam spája s Venušou a Neptúnom, pretože s nimi robia sextil, a s Marsom, lebo s ním robí sextil. A zároveň medzi tým Marsom a Venušou a Neptúnom je trigon. Čiže toto je veľmi silná kombinácia emócií a akcie, pretože to, čo si zaželáte a predstavujete, môže byť ľahko zrealizovateľné v budúcnosti, ak dokážete správne využiť tie svoje pocity. Len si tam dávajte pozor na zbytočnú idealizáciu. Môžu sa objaviť náhle zmeny v kariére alebo vo verejnom živote, ktoré vám môžu pomôcť ísť na tú novú cestu, kam máte ísť. To sa zase týka hlavne posledných dekád znamení, hlavne býka a ryby. Že tam môže prísť nejaká nečakaná inšpirácia alebo príležitosť cez nejaké duchovné zážitky a podobne. Hlavne ryby, nevyhýbajte sa realite. A pre všetkých platí, aby sme nekonali unáhlenie alebo pod vplyvom emócií. No a dôležité 2 body, ktoré je ešte nutné spomenúť, je, že počas novolunia budeme mať osu ascendent, descendent, rak, kozorožec. Čiže ascendent bude v Rakovi, lebo máme tam aj Mars v 1. dome v Rakovi. Ale zároveň ešte stále nám platí separačná opozícia Chiron Baranovi, čierna luna vo váhach, aj keď slabá, ona už slabne, lebo pomaly, ale isto čierna luna váhy opúšťa, ale predsa len sme len na konci januára, ona opustí až na konci marca, čiže ešte 2 mesiace pred nami. To sú veľmi silné spojené témy, ktoré nám vlastne hovoria, že celé to novolunie bude o identite a vzťahoch, o tom, ako uzdraviť seba. A keď sa nám podarí uzdraviť seba a svoje emócie, vidíte tú spojitosť, že keď sa nám podarí uzdraviť seba a svoje emócie, tak až vtedy je nám dovolené ísť uzdravovať vzťahy, či už pracovné, alebo rodinné, alebo partnerské. Pretože najprv musíme uzdraviť vlastné emocionálne zranenia, aby sme dosiahli emocionálnu stabilitu. To novolunie nám otvára nové začiatky, ktoré nám hovorí v tom Rakovi s ascendentom o tom, že kľúčovým faktorom bude emocionálna pohoda, čiže nájsť ten nový pohľad, prijať ho a ísť do vnútornej pohody.
keď sa vy budete alebo my budeme cítiť bezpečne a že je o nás postarané, vtedy sme schopní postarať sa o druhých. A tá opozícia medzi Chironom a Lilith, alebo teda čiernou lunou, dodáva tomuto obdobiu hĺbku, pretože je tam stála potreba riešiť staré rany. A to hovorím o tých frustráciách, keď sme sa bavili o Marsovi v Rákovi. V spätnom chode ja som tam spomínala, že tá frustrácia, ktorá je v nás nakumulovaná, to nie je nová vec. To sú naše neliečené bolesti, ktoré sme dlhodobo prehliadali, ktoré sme dlhodobo v sebe potláčali, či už v rámci vzťahov, alebo v rámci pracovných záležitostí, alebo v rámci seba samých. A jednoducho tá krízová situácia, alebo ten bod, v ktorom sme teraz, tak ten máme odstrániť a vyliečiť, aby sme sa mohli posunúť ďalej. Čiže aj toto novolunie nás učí viacej sa starať o seba a svoje emócie. Môže tam prísť väčšia túžba spojiť sa s rodinou, s blízkymi alebo viacej prehlbiť ten pocit domáceho zázemia. To je ale kvôli tomu, že si budeme chcieť vytvárať pohodu vnútornú. Môžeme tam byť viac zraniteľní, preto pozor na tie výbuchy hnevu, aj keď tam bude veľká kritika a niečo nás zraní. Zároveň ale je to silné obdobie, kedy nás intuícia vie viesť tým správnym smerom k správnym rozhodnutiam, ak sa na ňu budeme vedieť spoľahnúť. Pre niektorých to môže byť nepríjemné, pretože budete cítiť, že vám chýba stabilita, čiže bude tam väčšie upnutie sa na ostatných, alebo tam bude tendencia k veľkému uzavretiu si samého seba. To môžu byť zase hlavne kardinálne znamenia, čiže rak, kozorožec, váhy a barán. Tí neradi budú teraz spracovávať svoje emócie. Alebo ak, tak budú skôr takí, že veľmi izolovaní od ostatných, treba ich nechať tak. Ak by sa do toho rýpalo, tak budú mať tendenciu veľmi unáhlene a emočne sa brániť. V rámci novolunia môžu byť teraz testované vzťahy, či sú dostatočne pevné a realistické, či sme dostatočne zodpovední v rámci vzťahov, v rámci záväzkov, v rámci vytvárania stability vo vzťahoch. Čiže tam to môže byť pretestované, kde si zase ale môžeme uvedomiť naše skutočné postoje. Pre niekoho bude potrebovať viacej stability a istoty vo vzťahoch, ale aj určitú dávku nezávislosti. Čiže tam môže byť človek rozpoltený medzi svojimi potrebami a povinnosťami voči tomu vzťahu. Partnerstvá, ale vzťahy, ktoré sú založené na pevnom základe, teraz môžu práve prejsť do fázy zrelosti, ak to zvládnete. Aj napriek tomu, že nemusíte cítiť dostatok emocionálnej podpory od druhých, aj napriek tomu, že máte pocit, že máte prílišnú zodpovednosť za vzťahy, aj napriek tomu, že máte strach z toho, že sa môžete stať závislí na niekom alebo na niečom. Aj napriek tomu, že tam môže prísť od druhej strany prílišná chladnosť. V každom prípade toto novolunie nám prináša hlboké emocionálne ponorenie do seba, kde cieľom je nájsť rovnováhu medzi vlastnou citlivosťou a stabilitou, pretože nás má všetkých doviesť do emocionálnej stability. Môžu prísť výzvy vo vzťahoch, ktoré nás ale učia k tomu, aby sme boli zodpovední. Môžu prísť uzdravenia alebo možnosti uzdravenia minulých rán, ktoré súvisia s našou vlastnou hodnotou a postavením vo vzťahoch. A treba brať toto novolunie ako príležitosť na novú etapu v rámci vzťahov, v rámci samých seba, kde sa môžeme oslobodiť od starých vzorcov a vybudovať si zdravšie základy. Najprv svoje emocionálne a potom môžeme budovať tie vzťahové. Dôležité je zostať trpezlivý a nechať si priestor na spracovanie tohto všetkého, pretože ono to nemôže ani nepôjde hneď. Najprv sa musí udiať tá veľká transformácia v rámci emocionálnej a mentálnej úrovne v každom z nás, prehodnotiť si tie hodnoty, čiže musíme ísť tou cestou duchovného rastu a potom nám bude dovolené robiť tie nové začiatky v rámci svojich vzťahov. Tam sú ešte výzvy, nás tam ešte čakajú, čiže nebyť uponáhlaný. To je asi najväčší odkaz tohto novolunia, že zmena prichádza zvnútra postupne.
a že skutočná premena sa najprv deje u nás a až potom je viditeľná vonku a až potom je zrealizovateľná vonku. Teraz len máme za úlohu byť odvážni, čeliť svojim strachom, čeliť svojim tieňom a vyjasniť si, čo vlastne chceme od toho života, od toho vzťahu, od tej spolupráce. A veľmi dôležité je, aby sme sa nebáli tých zmien, do ktorých ideme. O toto bude ľahšie. A ja vám želám pekné novolunie. My sa budeme už veľmi skoro počuť aj na výkladoch na február. Majte sa pekne.